Takže zdravím a sme späť, sme tu konečne, nehnevajte sa na mňa, sme 27 minút neskôr. A, takže koho tu máme, napíšte. Písal som vám tu, aby ste teda vedeli, že budem neskôršie, dajte mi 15-20 minút, to som ja. A Seba Jakub, čo zase ten NIO, mám tam jednu pätinu portfólia, dostaneme sa k tomu, pozrieme sa na to. A Janko, Kyserus, bratku, kto si počká, ten sa dočká. Takže som tu, nedevajte sa na mňa, pokazil sa nám boiler, pokazil sa, potom sa sám opravil a mal som tu opravára, ktorý povedal, že príde o po 6. nášho času, ja mám teraz po 7. a prišiel o 6. a priateľka mi ešte spala, takže som musel ešte počkať, kým sa zobudí zase. Takže nehnevajte sa na mňa, že ste museli čakať. Takže napíšte mi, kto tu je, máme tu 8 ľudí. Dneska sa budeme rozprávať teda o Číne, Čína kolabuje, aspoň nám to hovoria headliny. Pozrieme sa na to, či to tak naozaj je. Pozrieme sa na NIO, čo sa deje, pozrieme sa na nejaké novinky, pozrieme sa na ich cenu akcie, pozrieme sa, čo sa deje na trhu, pozrieme sa na infláciu, pozrieme sa na ekonomické nejaké údaje. Takže bude to zaujímavé dneska ako vždy. Naučné, poučné. Takže napíšte, kto ste tu, napíšte, či ma vidíte. Dajte like, ak ste tu, ak sa vám to páči. A tak. Takže napíšeme nejaké komenty, nech sa trošku porozprávame pred tým, ako začneme, ako sa máte. Poďme sa pozrieť na trh, ako to vyzerá. Dneska to vyzerá veľmi, veľmi zle. Americké dlhopisy sú na rekordných hodnotách, na 4,885%. A ako môžete vidieť, tak to je maximum za, môžeme vidieť v roku 2007, čiže presne pred finančnou krízou, lebo finančná kríza začala sa mi zdá september 07-08, takže môžeme vidieť presne pred krízou boli takéto vysoké úrokové sadzby, hej, môžeme vidieť, že sa taktiež zväčšili od roku 2000, keď vlastne boli vysoké, potom prišla dotkom bublina, potom sa to znížilo a potom sa to teda zvyšovalo tie 3-4 roky do roku 2007 a kedy to potom vlastne padlo, hej. Padlo to hlavne kvôli tým úrokovým sadzbám, hej. Čiže všetky David Hamran, sorry. už by som ťa zangličtil. David Hamran, Serus brácho. Takže dobre vieme, že väčšina, alebo 99% proste ekonomických kolapsov alebo recesí je spôsobenými veľkými úrokovými sadzbami, lebo to, ten systém nevie proste udržať. A teraz máme za 16 rokov najrychlejšie zvyšovanie úrokových sadzieb a môžeme vidieť, máme najväčší dlh v systéme, proste čo sa týka kreditných kariet, čo sa týka leasingov, čo sa týka hypoték, čo sa týka vládneho alebo osobného domáceho proste dlhu. A máme tu najrychlejšie teda zvyšovanie úrokových sadzieb za 16 rokov a môžeme vidieť, že stále, keď sa zvyšovali úrokové sadzby, tak to vyvolalo recesiu, nejakú krízu, takže určite je to, musíme si na to dávať pozor, hej, že vlastne toto môže sa stať, určite tu tá recesia bola posunutá. Dobre vieme, že mala prísť, veľa z analytikov, ekonómov povedali, že tá recesia by mala prísť tento rok, na konci tohto roku, alebo vlastne ešte, čo je teraz 2023, povedali, že príde skôr na tak druhý, tretí, štvrtý kvartál tohto roku. Hej? Ale neprišla prečo? Neprišla preto, lebo proste také množstvo likvidity, robil som o tom teraz video, proste také množstvo likvidity, ktoré sa natlačilo do systému kvôli tomu, že bol systém zavretý, že bol COVID, že všetci sme boli zavretí doma a chceli proste ľudí podporiť, tak natlačili peniaze, dali ľuďom peniaze na účty, proste centrálna banka začala, bola monetárna podpora a taktiež fiškálna podpora, čiže fiškálna od vlády, že vláda začala dávať peniaze ľuďom, preto tu máme aj infláciu, lebo vlastne dávali ľuďom peniaze, všetko sa zatvorilo, nevyrábalo sa toľko a ľudia začali aj tak kupovať online, proste Čína bola zatvorená, nemalo sa to skade dovážať a potom sa vlastne tá inflácia. Z tohto vlastne začala tá inflácia, hej, že vlastne veľa peňazí bolo v tom obehu a 40% peňazí proste sa natlačilo za 2 roky alebo za rok a pol. Takže preto to nebola recesia,
tak skoro, ako sa očakávalo, keď sa dvíhali úrokové sazby tak rýchlo, ako sa dvíhali, lebo proste bolo viacej peňazí v systéme, ľudia mali viacej peňazí, banky mali viacej peňazí, banky mali likviditu. Dobre vieme, že už v roku 2018 bol problém s likviditou, preto Fed musel znižovať úrokové sazby. Takže dobre sme vedeli, že tá likvidita je problém, ale možno preto, alebo proste neviem prečo, ale ide o to, že tie banky vlastne dali likviditu tým bankám a týmto finančným inštitúciám, tak práve preto vlastne ten bankový sektor nie je až taký zlý, tak tá finančná, ten finančný sektor nie je až taký zlý, nie je až taký proste, že má likviditu, požičiava sa tam stále, hej, lebo v roku 2018 sme mali problém, že vlastne tie úrokové sazby, čo si banky medzi sebou požičiavajú, vyšli strašne rýchlo hore. Strašne hore, okolo 10-12%, to boli jednodňové pôžičky a to bolo veľký problém a tam bolo vlastne to, že nebola, buď bol zlý kolaterál, že vlastne, lebo banky si vymieňajú vlastne dlhopisy za peniaze a potom vlastne kolaterál sú dlhopisy a vlastne ten, kto dá dlhopisy, dostane peniaze a banky si takto vlastne pojičiavajú medzi sebou na to, aby mohli prevádzkovať vlastne tú ich operáciu, hej. A tam bol problém vlastne, že tie úrokové sazby išli stále vysoko hore. Môžeme sa na to aj pozrieť, ak chcete. A práve preto Fed znížil úrokové sazby. Vtedy v roku 2018 vlastne od roku 2015 začal Fed zvyšovať úrokové sazby a všetko bolo dobré. A potom trh začal padať a tam bol tento finančný problém a potom Fed to musel rýchlo znížiť pred rokom 2020, lebo tam bol finančný stres vo finančnom systéme, likvidita bank nebola dobrá, likvidita vo finančnom systéme nebola dobrá. A týmto som chcel povedať, že teraz tá likvidita je dobrá, lebo natlačili toľko peňazí do systému a taktiež vláda vlastne má najväčšie percento deficitu v porovnaní s HDP. To znamená, že takýto deficit nebolo ani cez finančnú krízu. Čiže čo je deficit? Deficit je vlastne to, keď vláda míňa peniaze, ktoré nemá, hej, lebo vlastne to ten rozdiel, čo zarobím a čo miniem, zarobím menej ako minú, čiže vlastne ten rozdiel je deficit, hej, keď ideme do mínusu. A oni teraz míňajú okolo 2 trilióny, to bude tento rok, čiže míňajú vlastne peniaze, ktoré nemajú v čase, kedy nemáme žiadnu vojnu, ako myslíme globálnu vojnu, alebo Amerika nie je vo vojne, priamo vo vojne a taktiež nemáme žiadnu recesiu. A toto je prvýkrát v histórii, keď sa to stalo, že percenta deficitu ku HDP sú takéto vysoké v mierovom prostredí a taktiež v prostredí, kedy rastie HDP, kedy je najnižšia nezamestnanosť. A toto znamená, asi zruším tieto, ne? To znamená, že tá ekonomika nie je až taká dobrá, ako proste sa zdá. Hej. Už neviem, ale o čom som začal rozprávať. Začal som rozprávať o tom, že tie dlhopisy, hej, čiže tie dlhopisy sú išli hore, ako môžeme vidieť, že som to ukazoval, 4,8%, najvyššie za posledných 16 rokov. A toto určite je stres na finančný systém, stres na ekonomiku. Dobre vieme, že toto má ten lag efekt, hej, že proste tie úrokové sazby, ktoré sa teraz zväčšujú, ešte neprišli do systému, lebo ešte si nové hypotéky, kým sa zoberú do systému, hej, v nových úrokoch, to dá vlastne stres ľuďom, ktorí budú mať menej disposable income, čiže toho zvyšného príjmu, ktoré môžu minúť do ekonomiky, keď začnú prefinancovávať, keď si začnú brať nové leasingy, keď si začnú brať nové úvery. Takže vtedy to príde, hej, čiže je to ten lag efekt. Čiže dve veci, prečo sme nemali ešte recesiu, je to, že sa natlačili veľa peňazí do systému, čiže ten bankový sektor a finančný sektor je kvázi zdravý kvôli tým peniazom, kvôli tým 40% peňazí, ktoré sa natlačili do obehu, čo je proste za jeden rok, to sa možno natlačilo za 200 rokov. Takže toto a taktiež to, že je tam tá fiškálna pomoc z vlády, že má vlastne 2-triliónový deficit, ktorý vlastne dáva do ekonomiky, hej, cez nejaké stimulus balíčky, cez nejaké programy, cez teda mali sme, ako sa to volalo, Inflation Act, čo vlastne budovali taktiež infraštruktúru pre elektrické auta. A toto všetko vlastne týmto oni podporujú tú ekonomiku, je dávajú ľuďom prácu, ľudia majú peniaze a tie peniaze idú späť do vlastne zárobkov tých spoločností, takže stále sa to ešte drží. Hej. Ale o čom sa chcem dneska rozprávať je Čína. Všade počujeme, Čína kolabuje. Keď sa pozrite na YouTube teda
videá, tak všade, každý jeden z týchto veľkých amerických youtuberov, Čína kolabuje, Čína ide skolabovať, dobre vieme, že už to počúvame 15 rokov a taktiež to tak aj vyzeralo, ale presne sa stalo to, čo som ja rozprával 2-3 mesiace dozadu, že vlastne poprvé Čína nepomáha vlastne tej ekonomike tým stimulus balíkmi, ako sa to očakávalo. Prečo to robí? Preto to robí, že asi ten problém tam nie je až taký veľký a robí to preto, že chce vlastne sa to ich percento HDP alebo to zloženie HDP, chce on vlastne, chce tá ekonomika alebo tá Čína, tá ich vláda vlastne zobrať z toho nehnuteľnostkého sektoru a chce ich dať vlastne do výroby, do priemyslového sektoru, hej? Lebo dobre vieme, že 30% ich HDP tvoril ten sektor nehnuteľností a tým, že vlastne ako keby majú všetky tie vajce v jednom balíčku, tak keď sa tam stane nejaký takýto problém, tak to má veľký dopad na celú ekonomiku, čo sme mohli vidieť, hej? Veľké spoločnosti ako Evergrande alebo teda Country Garden skolabovali alebo kolabujú, nemajú na to, aby zaplatili ani miliónové dlhy a sú to spoločnosti, ktoré majú 150 miliardovú hodnotu a nemajú ani pár miliónov na to, aby zaplatili vlastne dlh. Takže je to veľký, veľký problém a toto sa snaží Čína teraz vlastne obrátiť, lebo spravila v tomto problém, že vlastne tá ich ekonomika bola hlavne poháňaná vlastne týmto sektorom nehnuteľnosti. Hej. Takže pozrieme sa na tú Čínu. Vyšlo HDP, aké mali, prišlo lepšie, ako sa očakávalo. To znamená, že to tam nie je až také zlé, ako sa očakávalo. Hej. A dobro vieme, zase jasné, či môžeme veriť tým číslam alebo nie. To je ďalší argument, ktorý často stávam, že Číne nemôžeš veriť, aké oni čísla vlastne ponúkajú, ukazujú, hej, lebo... Takže napíšte mi, teda máme tu 32 ľudí, prosím vás, dajte like, ak sa vám páči tieto live streamy, určite sa pozrieme sa na nejaké teda tie témy. Napíšte mi nejaké otázky, či máte nejakú otázku. Poďme sa pozrieť na trh, ako je trh na tom. Môžeme vidieť, že teda dlhopisy idú hore, čiže 4,8% na 10-ročnom dlhopise je strašne, strašne veľa. Hej. Nie je to veľa, ale je to veľa teda z toho historického 10 rokov dozadu vlastne času, kedy vlastne tá celá ekonomika bola stimulovaná lacnými peniazmi, hej, preto vlastne môžeme taktiež argumentovať, že proste Amerika nezažila ani taký veľký rast, ale ten rast proste tam bol, kvôli tomu, že boli lacné peniaze, hej, lacné peniaze, proste banky tie peniaze dávali. Nie je tam ani o to, či sú lacné tie úroky, ide ale o to, ako sú banky ochotné požičiavať do systému, hej, lebo Fed, centrálna banka, toto môžeme vidieť v Japonsku, hej, Japonsko má nízke úrokové sazby 30 rokov, ale tá ekonomika sa nestimuluje, lebo ľudia nie sú ochotní si požičiavať, hej, tam je veľa problémov, ale demografia hlavne Japonci sú tak naučení, že oni nemíňajú toľko, oni sú proste radšej šetria a toto je problém, hej, že keď máte aj nízke úrokové sazby, sú v tom systéme, alebo proste sú nízke úrokové sazby, tak ak Fed, ak centrálna banka nekupuje dlhopisy, či nekupuje mortgage-backed securities alebo asset-backed securities, čiže tie dlhopisy alebo hypotéky od bank, tak banky nie sú ochotné požičiavať. A keď nie sú ochotné požičiavať, tak môžete mať nízke úrokové sazby, ale proste tá likvidita, tie peniaze do systému nejdu. A to vlastne my chceme, hej. Kto čaká len kvôli neho? Povedzte mi, O tom hovorím, hej, čiže ja si tu rozprávam, ale neviem, čo chcete počuť, čo vás zaujíma, čiže ak chceme ísť na NIO, poďme na NIO, ak chcete počúvať niečo o ekonomike, rozprávame sa o ekonomike, alebo na Čínu, alebo na, teda, David Hamran, sorry, brácho. Takže, o čom som rozprával? Si ma prerušil. Nevadí. Čiže vlastne to je ten problém, hej, že tie peniaze sa musia posúvať do tej ekonomiky, požičiavať, a keď vlastne to centrálna banka alebo banky to nepožičiavajú, lebo sa boja požičiavať, lebo majú nejaký ten proste problém tam, alebo tá likvidita není proste krytá od centrálnej banky, že oni vedia, že síce dajú ten úver alebo tú hypotéku, ale vedia, že centrálna banka to nebude od nich kupovať, tak sa boja toľko zase požičiavať. Čiže nie je ani tak dôležité možno výška tých úrokov, ale taktiež, či
banka robí quantitative easing, hej, to kvantitatívne uvoľňovanie, lebo keď robí kvantitatívne uvoľňovanie, tak kupuje od bank vlastne tie úvery, ten asset, hej. Teraz robí kvantitatívne sťahovanie, čiže ona vlastne nie že predáva, ale už nekupuje, čiže ona len ich necháva vlastne dojsť do maturity, čiže keď držia 10-ročný dlhopis, tak ich nechajú tých 10 rokov a už potom za tie peniaze, čo oni dostali, nekupujú žiadne ďalšie, čiže nedávajú späť likviditu do toho systému, hej, ako to robili doteraz. Čiže oni dostávali peniaze za úroky, za tie dlhopisy a tie peniaze hneď išli späť, kupovali sa za to ďalšie dlhopisy a tak dávali likviditu bankám a banky teda boli ochotné požičiavať, lebo nemali ten risk, že budú mať veľa tých dlhopisov alebo mortgage-backed securities alebo ostatné tieto proste aktíva pospájane v sebe, asset-backed securities napríklad, hej, hypotéky, leasingy, študentské požičky. Takže napíšte mi, je tu 35 ľudí a ešte ste mi napísali, čo sa chcete rozprávať. Asi Nio. Čau Jakub, som zvedavý na Nio. No tak ideme na Nio, tak poďme na Nio. No, tak, Nio. Čo vám môžem povedať k Niovi? Niovi vám môžem povedať len to, že proste jedna vec je tá, že keď dolár stúpa taktiež na hodnote voči ostatným menám, tak taktiež akcie druhých krajín neperformujú dobre. To keď sa pozrieme na minulosť, tak môžeme vidieť, keď proste dolár, keď úrokové sazby sa zväčšujú, dolár taktiež sa zväčšuje na hodnote, tak to má vlastne problém, dáva to ako keby takú negativitu problém vlastne spoločnostiam, ktoré sú vonku z Ameriky a taktiež vlastne na to aktívum dané to proste nepôsobí dobre. Hej, to, keď sa pozrieme na históriu, tak môžeme vidieť, že keď dolár proste sa posilňuje, tak tieto akcie týchto spoločnosti z iných krajín sa vlastne oslabujú. A čiže keď a taktiež úrokové sazby, aj tie úrokové sazby, NIO ešte je stratový. NIO je stratový a dobre vieme, že teraz má veľkú stratu, mali okolo 700 miliónov stratu, takže investori nechcú kupovať proste akcie, ktoré sú stratové, keď majú 10-ročný dlhopis za 5%. Hej. Lebo to je ešte väčšie ako inflácia. Doteraz bola vlastne doteraz, keď si kúpili dlhopis, ktorý je nevyhnutný kupovať proste zo zákona, Amerika, proste poisťovne, taktiež penzijné fondy sú nutné z právneho hľadiska kupovať tie dlhopisy, musia ich mať proste, hej. A teraz, keď napríklad boli nízke úrokové sazby, teda musia ich mať, jasné, a potom taktiež musia mať nejaký ten zisk, hej, tie penzijné fondy a hedge fondy a tieto penzijné fondy, hedge fondy a čo som to povedal ešte, poisťovne, keď oni musia mať nejaký ten zisk, hej, lebo oni taktiež zoberú naše peniaze a tie peniaze sú niekde uložené, musia mať za to úrok, lebo taktiež v budúcnosti ich budú musieť niekedy vyplatiť, hej, napríklad poisťovne, poistky. Ale keď mi priniesol, keď som mal, dajme tomu, infláciu, dajme tomu 3-4-5% a mal som 10-ročný dlhopis na 0,5 alebo na 1%, tak som mal negatívny, reálny zisk, hej, tak tie peniaze som musel dať niekde inde, aby som proste ten zisk mal, aby som ten zisk dostal, hej, čiže to riziko, to moje riziko sa musel som zobrať väčšie riziko na seba, aby som dosiahol ten risk, práve preto, aj keď sa znižujú úrokové sazby, tak akcie proste, rozprával som to asi video 3 dozadu, Warren Buffett to povedal, že úrokové sazby sú ako gravitácia na akcie, hej, čiže keď idú úrokové sazby hore, tak akcie proste padajú a hlavne tieto sú akcie, ktoré nevytvárajú ešte zisky, ktoré sú stratové, hej, lebo tam sa ich budúci výpočet ich ziskov vlastne vypočítava na dlhšiu dobu a tam je veľmi, veľmi dôležité proste ten 10-ročný dlhopisový úrok, ktorý máme, lebo ten mi vlastne hovorí, za koľko ja musím kúpiť tú akciu, aby som v podstate mal to riziko, ktoré by som to riziko nejako vlastne, ako to povedať. Neviem, ma to napadnú teraz, ale proste počítame to tak, že zoberieme 10-ročný úrok a tam vlastne, keď je 10-ročný úrok,
10-ročný úrok na amerických dlhopisoch ide hore, tak vlastne tie akcie padajú, hej. A taktiež, akože toto nechápem jednu vec, že keď sú negatívne správy ohľadom Číny, alebo ohľadom NIA, alebo niečo, tak tá akcia je dole 10%, 12%, 30%. Ale keď sú proste pozitívne veci, ako máme teraz napríklad, že môžeme sa na to pozrieť a prejdeme tak hneď k prvej téme. Počkajte chvíľu. Window. Čiže tu môžeme vidieť, hej, čiže pozitívna vec je, že Čína vlastne, tu môžeme vidieť, HDP Číny prišlo v 3. kvartáli rast z roka na rok 4,9%, pričom sa očakávalo 4,4%, hej. Čiže, a dobre, áno, v 2. kvartáli 6,3%, čiže rast z kvartál na kvartál bol 1,3%. A prišlo to síce menej ako druhý kvartál, ale taktiež je to lepšie, ako sa očakávalo, 5%, čiže skoro 5% rastie ich HDP, hej, ich ekonomika. Môžeme vidieť, že ich unemployment, čiže nezamestnanosť, klesla z 5,2 na 5%, a taktiež ich retail sales, čiže maloobchodné predaje, prišli 5,5%, očakávalo sa 4,9%, hej, a taktiež ich industriálny rast 4,5% a očakávalo sa 4,3%. Čiže tu môžeme vidieť, že tá ekonomika proste tá ekonomika nekolabuje. Tá ekonomika nekolabuje vôbec. Môžeme vidieť, že tá ekonomika je stále silná. A tu chcem poukázať na to, že ekonomika alebo HDP Číny je okolo 17 triliónov dolárov. Hej, keď sa pozrieme na Ameriku, tak Amerika mala 17 triliónov dolárov i HDP okolo roku 17 triliónov okolo roku 2012, hej. Tu môžeme vidieť okolo roku 2013. A Amerika, keď sa pozrieme na rast Ameriky HDP, tam môžeme vidieť, že to je 2, 3%, 2%, 1,6, 2,7, 2,2. Čiže 2013 oni rástli 1,84%. Čiže rástli o polovicu, o viac ako polovicu menej s rovnakým HDP, ako rastie teraz Čína. Hej? Čiže matematicky, keď Čína bude takto rásť, tak za 5 rokov alebo aj skorej možno Ameriku dobehne. Hej. Čiže preto to sa tvorí aj tá veľká, podľa mňa strašne veľká propaganda proste z tejto západnej strany. Dobre vieme, že jasné, každý sme proste nejak zaujatí, Čína, Rusko, proste Amerika, ale ja sa na to pozerám proste racionálne a pozerám sa na tie fakty. Hej. Mne jedno, kto má pravdu, akože niekto má pravdu, kto nemá pravdu, ale mne jedno, či ja budem mať pravdu alebo nie, ale ja chcem vedieť, kde tá pravda naozaj je, kde proste sú tie fakty, hej, a keď môžeme vidieť proste, tak Čína kolabuje, nepočúvame nič iné, proste Biden sa snaží ich zastaviť tým, že blokuje čipy, blokuje tam proste veci, ktoré Čína nemôže kupovať, aby proste vyvinula tú svoju technológiu a v technologickom sektore, proste sektore AI, sektore 5G, aby proste im zastavili ten rast tej ekonomiky, lebo dobre vieme, že keď Čína bude rásť, Čína ich predbehne, tak to dá veľké tlaky proste na tú americkú ekonomiku, a dobre vieme, že americká ekonomika nemôže proste, musí byť na tom vrchole, aby proste naozaj to nepadlo tam, hej, aby ten dolár, robil som o tom video, proste prečo je dolár dôležitý, ako dolárom ovplyvňujú vlastne všetky ekonomiky na svete, tým, že je dolár svetová mena, a každý jeden človek, ktorý proste chce nakupovať alebo priváže veľa, musí si to premeniť na dolár, a keď je dolár proste väčší ako vaša mena, tak vy vlastne musíte oveľa viacej minúť, aby si to premenil na ten dolár, a toto vlastne vytvára inflácie v tom danom štáte. A k tomu, čo som sa chcel aj dostať, je to, že vlastne teraz inflácia v Amerike sa zdá, že už naozaj tam nie je, alebo je len zo sektorov, ktorým úrokové sadzby vôbec nepomáhajú, či je to napríklad energie, ropa, plyn a tieto veci, čo vlastne úrokové sadzby v Amerike nič nepomôžu s tým, že tie ceny pôjdu dole, toto sú geopolitické veci, a taktiež, ale k tomu sa dostaneme, ale vlastne môj nejaký ten argument je, že centrálna banka tým, že drží úrokové sadzby hore, ešte vlastne to zhoršuje tú infláciu, na tú infláciu zväčšuje ako keby a posúvajú do krajín, do ostatných krajín. Robil som o tom video, ktoré som dal vonku včera, a hovoril som to napríklad indického predajcu, a vlastne to je veľmi, veľmi dôležité, lebo takto oni vlastne posúvajú tú infláciu do
keď zvyšujú úrokové sazby, tak tá inflácia v druhých štátoch sa zväčšuje, lebo to vlastne posilňuje dolár voči ostatným menám. A tie krajiny, tie ekonomiky, tie spoločnosti v tých daných krajinách musia, dajme tomu, dvakrát viacej zaplatiť za to isté množstvo, ako to zaplatilo predtým, keď ten dolár nebol tak vysoko. Takže oni musia, oni sú nútení proste zvýšiť tie ceny, aby tá spoločnosť to prežila, alebo zoberú dlh a tým vlastne sa taktiež oni z dlhej doby dostávajú do zlej situácie. A hlavne teraz, keď ten dlh je strašne veľký, hej, keď tá likvidita je proste malá, alebo a preto aj dolár ide hore, to je tá vlastne dolár milšej teórii, že keď máme väčší dopyt po dolári, lebo tie úrokové sazby sú väčšie, tak to ešte tlačí ten dolár hore, hej. Ale tu už sa zase dostávam do ďalších oných vecí. Ale vlastne toto som chcel povedať, že hej, že máme pozitívne správy z Číny, že proste ekonomika rastie rýchlejšie, tie maloobchodné predaje sú dobré a tie akcie stále idú dole, ja to nechápem proste. Je to proste tým, tým sentimentom proste na tom akciovom trhu. Veľké úrokové sázby a silný dolár. Čiže je to len trpezlivosť. Pozrite sa, každý jeden z vás, čo drží NIO, toto je najlepší čas, kedy kupovať tú akciu. Hej. Čiže keď tá spoločnosť pôjde o 2-3 roky hore, potom si budete hlavu byť, prečo ste to nekúpili. Teraz sa nepozerajte na to proste, že tá akcia ide dole. Neotvárajte to portfólio. Je to zlé, určite zlé, jasné, bolo to na 60, ja som ešte vravil sám, že proste tá spoločnosť má oveľa väčšiu hodnotu, ja si myslím, že má a taktiež sa to dozvieme, alebo toto všetko, či ja mám pravdu alebo nie, príde na vonok proste z dlhej doby, hej, lebo z dlhej doby tam sa to proste všetko odrazí, či ten fundament spoločnosti, lebo dobre vieme, že z dlhej doby je to o tých zárobkoch tej spoločnosti. Teraz v krátkej dobe je to, že ten sentiment je zlý, ten sentiment ohľadom Číny je zlý, ten sentiment vlastne toho, že sú veľké úrokové sadzby, ľudia nechcú kupovať takéto spoločnosti, keď môžu kúpiť 10-ročný dlhopis za 5% bez rizika, hej, čiže všetky tieto spoločnosti, veľké hedge fundové, taktiež dávajú tam peniaze teraz a taktiež dávajú tam peniaze, hlavne do krátkych, lebo tu môžeme mať teda taktiež recesiu. A taktiež tam môže byť aj vlastne možnosť toho, že získajú vlastne na tom, že tie dlhopisy pôjdu hore na cene. Čiže tam majú dobrý úrok a taktiež cena dlhopisov môže ísť hore, čiže tam môžu mať aj capital gains, hej, čiže zisk za to, že akcia pôjde hore, alebo tá cena toho dlhopisu. Takže moja rada vám, ktorí držíte NIO, z fundamentálnej časti sú dobre na tom, míňajú peniaze na development, na inováciu, takže toto musíme byť trpezliví. Keď sa pozrieme na Teslu, od roku 2012 do roku 2018 tá spoločnosť nešla nikde. Takže keď investujete do takýchto spoločností, tak musíte vlastne toto očakávať, hej, že proste tá spoločnosť v tom začiatku, a NIO toto robí podľa mňa dobre, hej, NIO sa nesústredí na to, že či teraz budem ziskový, on sa sústredí na to, lebo vidí, že tam je veľká konkurencia, tak sústredí na to, aby naozaj bol sebestačný, hej, ten supply chain si on vlastne spravil, dobre vieme, idú do čipov, dobre vieme, idú do batérií, dobre vieme, vyrábajú vlastnú platformu, dobre vieme, že majú telefóny, dobre vieme, že majú teda nabíjačky, ten ekosystém vlastne tých nabíjačiek a vlastne tej energii. A toto NIO, keď, alebo teda je subbrandy, hej, čiže Alps, Farfly, vlastne čo budú mať tie lacnejšie autá. NIO, keď toto prežije, ak to prežije, jasné, to je otázka, ak to prežije, ja si myslím, že to prežije, lebo proste podľa mňa tá Čína ich taktiež bude držať tým, že majú už 2000. Oni by to nerobili, kebyže vedia, že skrachujú. Boli by opatrnejší, hlavne s tou infraštruktúrou, hej, s tými nabíjačkami. Takže oni vedia, že proste majú to krytie. Dobre vieme aj z tej Saudskej Arábii, čo dostali, či čo to bolo Saudská Arábia, alebo Arabské Emiráty, asi Saudská Arábia, čo dostali tie peniaze. Dobre vieme, teraz vystavili convertible notes a za 2-3 dní sa predali, čiže záujem je dopyt po ich akciách. Čiže z fundamentálneho hľadiska NIO je podľa mňa v pohode. Úplne v pohode. Tá inovácia, tie peniaze, to trvá čas, kým sa to odrazí, lebo to, čo dáte za inováciu, tak o to budete mať viacej stratu, hej, čiže a to teraz hlavne nechcú tie akcie. Dobre, poďme sa pozrieť na Palantír. Hej. Palantír ja som nekupoval vôbec, keď to padlo, a kupoval som ale nie až tak ako ostatné spoločnosti. Prečo? Lebo Palantír, ich rast je strašne malý, je to 13% rast. Ja keď som kupoval tú spoločnosť, tak som rátal 30 až 40 až 50% rast, keď sa pozriete na môj výpočty akcií, lebo to nám povedal
to nám povedal manažment, že budeme tam mať 30% alebo 33% bude proste priemerný ročný rast. Hej. Čiže ak, je, ak tá spoločnosť má stratu, ale rastie, tak proste tá hodnota by mala byť väčšia, aj keď je v strate, keď sú úrokové sazby nižšie. Teraz Palantir zarába 5 miliónov alebo 7 miliónov proste zisky, rastú 13%, ale tá spoločnosť, tá akcia je hore 200-300% za rok. Hej. Bola na 5 alebo na koľkých, na 6, teraz je 18 alebo 17. Ale nie je to preto, že rastú, nie je to preto, že proste v budúcnosti to, čo teraz dávajú na inováciu, potom sa to ukáže narasť. Nie, oni proste nerastú, len proste to dali do tých ziskov, niekde ušetrili, už nemajú toľko, dajme tomu, nemajú toľko predajcov, nedávajú toľko veci na marketing. A toto vlastne tú spoločnosť, tú akciu vlastne posunulo hore. Hej, ale toto my nechceme. My toto nechceme, lebo tá spoločnosť nerastie. Tá spoločnosť je veľmi, veľmi nadhodnotená teraz. Hej, keď sa pozrieme na to, tá spoločnosť je 40 miliardová a majú, zarábajú 2 miliardy v revenue ročne, to je 20 násobok ich price to sales, to je strašne veľa, to je strašne veľa, hej. A ja som túto chybu spravil, hej, pred 2-3 rokmi, keď prišla tá eufória, že proste sa investovalo do takýchto spoločností, ale to sme sa už poučili a dobre vieme, že toto už je pre spoločnosť, ktorá rastie 13%, strašne veľa. Kebyže tá spoločnosť ako Celsius, keď sa pozriete na Celsius, to je skoro najviac nadhodnotená spoločnosť na trhu, ale tým, že rastú 100-120%, tak to nadhodnotenie je odôvodnené, hej, že proste platíte 8-10 PS ratio za tú spoločnosť. Ale toto sa otočí. Otočí sa to viacej spôsobmi. Otočí sa to tým, že tá celá inovácia, ktorá príde, dobrujeme čipy, dobrujeme, že tá infraštruktúra, dobrujeme, že čo to tam ešte všetko neurobí. Proste tie dva sub-brandy, hej, tie sub-modely, ktoré proste budú lacnejšie. Dobrujeme, že NIO má teraz 50% z trhu v Číne, v Šangaji, hej, z týchto elektrických aut, z tej prémiovej značky, 50%, čiže on už nemá kde rásť. Už len tá adopcia na tie elektrické auta sa musí zväčšiť, tým bude NIO rásť a taktiež tými sub-brandmi, hej, neviem, ako to mám povedať po slovensky, pod značkami, takže tým on môže zväčšiť svoj predaj. A to robí, hej, to už musíme len počkať, ale toto je najlepší čas, ak je veríte tej spoločnosti, tak teraz sa ukáže, aký dobrý ste investor. Či na to máte naozaj vyberať tieto spoločnosti, lebo teraz je to o tom, nie o tej múdrosti, lebo podľa mňa už naozaj človek, ktorý sa nevyzná do toho, nemôže povedať, že NIO je teraz nadhodnotený. Pozrieme sa na to hodnotenie za chvíľu. Tak už je to nie o tom, proste, aký dobrý ste investor, ale o tom, ako to naozaj viete zvládať. A zle som povedal, nie, jasné. Nie o tom, aký dobrý ste investor, ale ako proste máte naštudovanú tú spoločnosť a či to naozaj máte ten žalúdok na toto zvládať, kúpiť tú akciu, hej. Teraz je najlepší čas, proste najlepší čas, toto neberte ako proste finančnú radu, ale toto je najlepší čas, kedy kupovať tú spoločnosť. Ak je z fundamentálnej časti veríte a ste mladí a ste ochotní udržať 5, 10, 20 rokov, hej. Každý proste tu rieši, všetko to padlo, sme v strate, nepoviem, aby ťa počúval, lebo všetky spoločnosti tvoje sú v strate. To je rok, dva. Počkajte 10-15 rokov, alebo 5-10 rokov. Hej. Preto sa investuje do týchto spoločností. Tie spoločnosti nám neprinesú zisk za 2 roky, lebo proste sú to nové spoločnosti a dávajú peniaze do tej inovácie, do toho rastu. A čím viac dávam do inovácie, čím viac dávam do rastu, tak tým menej ja proste mám na tom bottom line, hej, na tej ziskovosti. A teraz, keď sú veľké úrokové sazby, tak to investori nechcú kupovať. Hej. Proste nemusia to kupovať, keď majú 5% úrok na 10-ročných dlhopisov, ktorý je proste bezrizikový. Hej. Takže napíšte mi, čo sa bojíte. Napíšte mi tí, ktorí z vás investujú do NIO. Naozaj sa bojíte, že tá cena pôjde dole? Čo sa bojíte najviac? Lebo myslíte sa, že skrachuje, alebo myslíte si, že proste sa odstránia tie spoločnosti z akciového trhu, alebo myslíte si, že Čína to nezvládne, môžeme vidieť, proste 17 triliónová ekonomika rastie 5%, ja si nemyslím, že by tam bol nejaký problém. A teraz, keď sa pozrieme, tak presne vám ukážem to, čo som rozprával asi 3 mesiace dozadu, alebo 2. Toto je proste... To som rozprával, že vlastne čínska vláda
pardon, čínska vláda sa snaží vlastne ten sektor zmeniť, hej, z tej sektoru nehnuteľnosti, čo tvorilo 30% HDP, chcú vlastne to zmeniť, aby nemali vlastne tie bajcia, ako sa to povie, tie bajcia v tom istom košíku, hej, lebo keď sa tam niečo stane s tým sektorom, tak ich celá ekonomika pôjde proste do rite. A tu môžeme vidieť, že toto sú vlastne expanzia bankových pôžičiek. Teraz môžeme vidieť od roku 2020, 2021, 2022, keď začali mať vlastne ten problém s tými nehnuteľnosťami. Hej. Tam môžeme vidieť, táto modrá čiara je vlastne pôžičky na vlastne tú industriálnu, do toho industriálneho sektoru sa zväčšujú a pôžičky do sektoru nehnuteľnosti sa zmenšujú. Hej. Čiže toto je dobré na tejto čínskej vláde, že ona si môže povedať, to je veľký benefit, veľká výhoda, ona si môže povedať, že kde chce dávať tie peniaze. Hej. Čiže keď ona povie bankám, že dávate to tu, tento pomer chceme mať proste do tohto sektoru, tak to tam budú dávať proste. Hej. A nepovedia, že nie. Hej. Takže, a oni to môžu teda otočiť, už to otáčajú, môžeme vidieť, že proste to HDP rastie 5%. Keď sa môžeme pozrieť, tak americká ekonomika alebo HDP americkej ekonomiky, americké HDP rástlo 5%. 5% najskoršie, alebo ako to povedať? 5% len ako to? Nenevajte sa na mňa. Tá angličtina mi stále chodí na um. Čiže v roku 1998 rástlo ich HDP 5%. To bol posledný krát, kedy ich HDP rástlo 5%, hej? Alebo 4,7, zhruba 5, 1999. Keď sa pozrieme, tak od roku 1999 ich HDP nerástlo viacej ako 5%, hej? V roku 2021, ale dobre vieme, že to bolo kvôli tomu, že sa to všetko otvorilo, hej? Čiže v roku 1999 ich ekonomika mala hodnotu 9 triliónov, hej. Teraz má Čína ekonomika hodnotu 17 triliónov a rastú 5%, hej. Čiže tu už môžeme vidieť tú silu vlastne tej, jasné, že je to aj tá matika proste, viac ľudí tam je, to je jasné, ale ide o to proste, že tá ekonomika, ten underlying proste, môj argument, vlastne ten hlavný argument môj je ten, že proste tá ekonomika nekolabuje, tá ekonomika proste rastie, tá infraštruktúra pre ich, a môžeme ísť na tento koment, neviem, či je to, čo som chcel povedať teraz, ale dokud nebude zvládnutá infraštruktúra, nemajú elektroauta v Európe šanci, súčasná síť a kvalita nabíjačiek je více než tragická. Presne, jasne, určite. Práve preto je NIO menej riskantné ako najmä tomu ostatné automobilky, ako Volkswagen, ako dajme tomu Lucid, alebo aj Tesla. Tesla možno ani tak nie, ale tá infraštruktúra v Číne je správna, dobre vieme, robil som o tom video, ten ich reaktor, oni si nevypínajú jadrové reaktory, jadrové elektrárne ako Nemecko, dajme tomu, tá elektrína alebo tá výroba tej elektriny proste v Číne nebude až taká drahá, tam tá infraštruktúra je, lebo tá infraštruktúra sa tam už buduje 10 rokov sranda bola to, že vlastne Európa alebo Európska únia, ako sme mohli vidieť, som robil o tom video taktiež, tak chcú spraviť vlastne vyšetrovanie o tom, koľko dotácií dávala čínska vláda do tejto infraštruktúry, do štruktúry a elektrických aut. Hej. A keď sa pozrieme ale na hodnotu, tak dala menej ako Amerika a dala trošku viacej možno ako Európa. Ale preto oni sú tam, kde sú, preto sú tie autá, tá technológia, a to mi niekto nemôže povedať, že elektrické autá v čínske nie sú ďalej technologicky a proste tým výskumom, technológiou, self-driving a 5G a týchto všetkých vecí, tou kompatibilitou, lebo tá infraštruktúra tam bola budovaná 10 rokov, 12 rokov, hej. O tom ale nikto nevedel, nikto sa o tom nerozprával, hej. Tie elektrické autá prišli do mainstreamu až pred 5-6 rokmi, hej, hlavne. A potom vlastne zistili, že tieto spoločnosti automobilky, že musíme už začať robiť aj my proste tie elektrické auta, lebo proste tam sa to asi naozaj teda ide, hej, aj tí spotrebitelia asi naozaj to chcú tiež, hlavne v tej Číne, možno aj tak nie, ale proste tým som chcel povedať, že
ešte, že tá infraštruktúra v Číne je oveľa lepšia. Práve preto ja vsádzam na to NIO, lebo proste tam je to, tam to nebude problém, podľa mňa. A tam je to aj proste pretláčané to vládou tým, že vlastne ešpezetky na vlastne tieto spalovacie autá sa ťažšie dostanú ako na elektrické autá. Hej. Takže súhlasím plne, proste tá infraštruktúra v Európe, a hlavne keď si Nemecko vypína jadrové elektrárne, tak ja neviem skade proste, ako drahú tú elektrínu budú mať. Hej. Takže tá infraštruktúra aj tu v Anglicku, teraz sa to už trošku začína aj tu v Anglicku budovať, ale je to neskoro. Hej. Je to podľa mňa, nie že neskoro, ale tá Čína proste predbehne ten západ vlastne v tomto sektore. Hej. A práve preto ja vsádzam na to NIO, lebo nám stačí, aby proste proste nám stačí, aby NIO uspel iba v tej Číne. Hej. Čína je najväčší trh pre elektrické auta, najväčší trh pre auta proste. Čiže aby sa tá spoločnosť dostala a proste mala ten milión a pol predaja, čo by im dalo možno tých 150-200 dolárov akciu podľa toho, ak tam budú mať čistú maržu a čo ešte všetko budú robiť, tak ja si myslím, že to úplne stačí. Čiže ja sa o toto nebojím, ja sa o tú Európu a Ameriku nebojím, že tá infraštruktúra tam nebude. A vôbec ma ani netrápi to, že sú tam zlé predaje. A predaje sú tam zlé práve pre tú infraštruktúru. Hej. Nie preto, že by tie autá boli zlé, taktiež aj preto, že sú drahšie kvôli tomu clu, 20% to je taktiež vec, čiže ak budú mať továre najmä tomu v Európe, tak by to stálo lacnejšie. To by určite pomohlo, ale práve preto tie predaje nie sú až také dobré, lebo tá infraštruktúra tam není dobrá, čiže ľudia nie sú schopní. Čiže to je vlastne tá otázka vajce alebo kura, hej, čiže čo prvé spravím, hej, prvé si to musia tí ľudia začať kupovať, aby proste tie spoločnosti boli tlačené do tej infraštruktúry, alebo tie spoločnosti musia tlačiť do infraštruktúry, aby si to začali ľudia kupovať. Ale tým, že tie spoločnosti si to tlačia do infraštruktúry, tak dávajú peniaze na tú inováciu, na ten rast pred, a ono strácajú vlastne tí investori peniaze. Hej? A to v Číne sa nestane. Čína proste tam, ako môžeme vidieť, tam proste oni chcú dať na tú infraštruktúru, lebo vedia, že to raz príde, čiže ten risk je tam menší a potom to vlastne zarobia späť, ale tu tieto spoločnosti na akciovom trhu nechcú dávať vlastne peniaze do inovácií alebo do rastu infraštruktúry, keď si nie sú istí, že proste tam pôjdeme, hej, že touto cestou pôjdeme, že tie elektrické auta budú mať tú adopciu a tie spoločnosti budú na tom benefitovať, že ten return on investment sa vráti. Takže seká to jenom mne, dúfam, že vám to neseká. Dajte mi vedieť, či vám to seká. Dúfam, že nie. Slabý internet prší tu a taktiež mám napojené veľa vecí, kamery, detskú kameru, somariny. Čaká sa ešte preplacený NIO. Toto vám nikto nepovie, to nikto nevie, to môže byť, ak celá akciový trh, ekonomika pôjde do recesie, tak určite pôjde pád, ale taktiež musíme čakať proste na tak ti záleží, kto príde, teraz budú prezidentské voľby v roku 2024 alebo 2024 na rok 2025, takže tam určite ak bovie, lebo dúfam, že to neseká. Napíšte mi, či vám to seká. Čtunio, tak som tu. Proti tej firme nemám zhola nič, ale geopolitika a navíc nevieším tomu. Jasné, to môže byť, určite každý máme, každý musí vedieť, aký risk proste chce dať. Ja proste som ochotný ten risk postúpiť, lebo proste verím tej ekonomike. A ja osobne si myslím, že tá ekonomika je silnejšia ako americká ekonomika. Tá americká ekonomika podľa mňa dlho nevydrží. To je iba môj názor, čiže neukrižujte ma za to proste. To je iba môj osobný názor, hej. Ja si myslím, že tá Čína bude proste ten superior za 10-15 rokov. Dobre vieme, že tam majú demografický problém, jasné, spravili problém, že tam mali one child policy, čiže sa mohlo iba jedno dieťa rodiť. Neviem, teraz mi to začína sekať. Ako. Takže určite demografický problém tam majú. 30 rokov neskôr, hej. A teraz tých 10, 15, 20 rokov si myslím, že ešte to bude v pohode, ale potom bude určite veľká otázka, či
teraz pokryjú, hej, lebo proste tam... A to tento istý problém aj Amerika, hej, že proste tí baby boomers, keď oni pôjdu do dôchodku, tak nebude tam dostatok ľudí na pokrytie ich vlastne výdavkov. A to som rozprával o tom videu, kde som rozprával, kde som hovoril o tom, ako Stanley Druckenmiller vlastne hovorí, že... A, nenevajte sa na mňa, trošku som nachladnutý tiež, kde vlastne rozprával, že vlastne tieto všetky výdavky ako Medicare, Medicaid a tieto všetky výdavky, ktoré má Amerika, proste sú sú proste nie, že to takto nemôže ísť proste ďalej, ono to takto proste, tá ekonomika ich nemôže ísť takto ďalej bez toho, aby proste znova sa kolonizovalo, znova proste mali ropu lacnú zo Sýrie, Líbie, z týchto oných proste, aby proste mali tú lacnú pracovnú silu, kvôli tomu majú 7 miliónov prisťahovalcov, teraz im prišlo za 2 roky, ako je Biden, za 3 roky, ako je Biden v prezident, lebo potrebujú tú lacnú pracovnú silu, aby tú ekonomiku vedeli pokryť, aby tú ekonomiku vedeli proste našlapnúť. Čiže nízke úrokové sazby, lacné peniaze, lacná energia z východu proste a taktiež lacná pracovná sila, bez toho to proste nepôjde. A môj názor, ako pravím, je to iba môj názor, takže ja si myslím, že ten dolár môže byť teda... určite nie skoro, hej, dobro, vieme, že proste ten dolár je už takto v systéme, aj eurodolár, ktorý je v systéme proste, ktorý je vonku v Amerike, tak proste nasiaknutý do toho systému, že každý ho potrebuje, každá krajina, každá spoločnosť má dolár ako úver, kvôli tomu, že proste ten dolár sa potrebuje na tú výmenu, kvôli tomu, že to je proste rezervná mena a všetko sa vlastne nakupuje cez ňu, skoro všetko, takže bude to určite trvať dlho, kým sa dolár vlastne stratí ten status tej svetovej meny, ale podľa mňa to príde a potom to bude veľmi, veľmi zle pre americkú ekonomiku. Už je to, ďakujem ti krásne. Ahoj, nesekávšie, tak som rád. Pár slov k Xpeng. Tam nemám veľmi čo. Xpeng ako nesledujem, ako som povedal. Môžeme sa pozrieť ale na... Poďme sa ešte v rýchlosti pozrieť na NIO. Čiže ako som povedal, tu môžeme vidieť, hej. Čiže môžeme vidieť, to NIO je zvláštne, hej. Čiže rok, performance akcie za rok, hej. Tu môžeme vidieť, NIO je dole 26%, Li Auto je hore 73%, Xpeng je hore 58%, hej. Čiže nedáva mi to zmysel, že NIO je proste dole tak veľa. Určite je to preto, že proste stráca veľa peňazí, hej. Je tam to riziko krachu vlastne bolo, hej. Čiže NIO teraz musí ukázať, že zníži stratu, hej, proste, že má dostatok peniazy na to, aby pokryl vlastne tú ich prevádzku, kým bude ziskový, hej. Čiže ak NIO teraz v decembri, v januári, neviem, kedy budú mať, kedy dajú vonku finančnú správu, tak, tam bude veľmi dôležité, koľko budú mať stratu. Ak budú mať stratu menšiu, tak to hodnotenie určite môže ísť hore. Lebo môžeme vidieť taktiež, keď sa pozrieme teraz na hodnotenie, na PS ratio, tak môžeme vidieť, že teraz NIO má 1,27, hej, či pomer vlastne ceny akcie ku ich revenue, hej, alebo hodnoty, trhovej hodnoty na akciovom trhu ku ich revenue, hej. Čiže NIO dajem 1,27, čiže ja platím 1,27 násobku vlastne ich revenue ku ich vlastne trhovej hodnote. A keď môžeme vidieť, Li Auto je tá čierna farba, tam má 1,65 a Xpeng má 2,22. Hej. Čiže tu môžeme vidieť, že NIO je proste už k ich superom, k ich vlastne peers, čo sú v tom istom sektore, v tom istom, v tej istej krajine. Čo som vám to neukazoval? Čo mi nekričíte, že vám to neukazujem? Ja si tu rozprávam. Čiže tu môžeme... nie tu. Tu môžeme vidieť, hej, čiže NIO je tá modrá, má vlastne PS ratio 1,27, čierna je Li Auto 1,65 a zelená je Xpeng 2,22, hej. Čiže tu môžeme vidieť, je to hlavne preto, že proste ten strach pri Li Auto a Xpeng je menší, že skrachujú, práve preto tá a to hodnotenie je väčšie u týchto. Čiže NIO musí ukázať, že proste tá strata není. Čiže čo máme katalizátory? Ale doteraz proste do tých katalizátorov z fundamentálneho hľadiska pri NIO-vi sa nič nedieje. Tá spoločnosť rastie, tá spoločnosť inovuje, tá spoločnosť proste je super, kvalita, všetko.
Čiže tu máme teraz tri katalizátory, kedy sa to otočí. Poprvé, úrokové sazby pôjdu dole, čiže príde recesia, padne to, potom sa to vlastne zase pôjde hore a to hodnotenie bude väčšie. Dolár musí ísť dole voči ostatným menám. To je katalizátor pre čínske spoločnosti a taktiež určite ekonomika, sentiment ohľadom Číny sa musí zlepšiť, to sa aj zlepšuje, ale môžeme vidieť, že sa to zlepšuje a taktiež tá akcia ide dole kvôli tomu, že dlhopisy idú hore a taktiež že dolár sa posilňuje. Alebo štvrtá vec je to, že NIO bude musieť vykázať menšiu stratu. Ahoj, Jakube, díky za rúzna videa o zhrnutí trhu a zvlášť o NIO. Pri poklesu som kúpil ďalšie akcie. Super, že mluvíš o fundamentu a rozbíjaš to do podrobností. Michale, nie je za čo. Tak ja investujem proste a tak by sme mali všetci investovať. Hlavne my, aktívni investori, ktorí vyberáme tie spoločnosti, že vlastne sa sústredíme na ten fundament. Hej. Dobre vieme, že proste už je to len o tom, že tá akcia, ako to Warren Buffett povedal, že akciový trh je manodepresívny proste človek, osobnosť, hej, že proste niekedy je, ak sme mohli vidieť rok 2020, je veľmi, veľmi pozitívny, všetko je super, proste predáva nám tie akcie za drahé ceny, proste myslí si, že akcie sú nadhodnotené úžasne a potom je tu vlastne tá negatívna, depresívny stav, kedy si myslí, že tretia svetová vojna, všetko ide padnúť a spoločnosť ide skrachovať a vtedy je ten čas, kedy kupovať tú akciu, aby ste mali tie 10, 20, 30 násobné zisky. Hej? Čiže teraz sa ukáže, aký ste investori. Určite buďte inteligentní investori, že tam nedáte toľko peňazí. Každý je to o tom pomere risku, ktorý ste ochotní spraviť alebo zobrať. A je to risk, áno, ako Michal píše, že proste je to Čína. Dostanem sa k tomu ešte v druhom komente, je to Čína, proste sú tam geopolitické risky, ale len preto, že proste je tam tá veľká propaganda z tej onej, hej, z toho západu proste. Neviem prečo, nechápem prečo proste tie krajiny nemôžu spolupracovať, prečo musia proste byť stále vojny, musíme sa hádať, musíme súperiť. Kebyže spolupracujeme, tak je to určite oveľa lepšie, ale ide o tú moc, ide o tie peniaze. Láďa, jasné, spousta čínskych firm má super čísla, ale požiaľ je tam obrovské riziko, ať už z té nebo z druhej strany. Určite jasné, ale taktiež každé riziko, každé hodnotenie má nejaké to riziko pri sebe. Hej. Čiže to riziko musí prísť, alebo to hodnotenie musí prísť na level, kedy to riziko je vykompenzované tým hodnotením. Hej. Čiže Alibaba a Amazon. Alibaba P/E ratio 18, Amazon P/E ratio 200. Určite by mal mať Alibaba menšie P/E ratio ako Amazon, ale 18, to riziko možno geopolitické alebo tie čínske vlády je určite možno. Jasné, potom je ten argument, či Amazon by mal mať P/E ratio 200, hej, alebo koľko má, 60. A potom vlastne, ale musíme, tam je vlastne tá otázka, kedy je to hodnotenie vykompenzované tomu risku. Hej? Raz príde ten čas, kedy to hodnotenie tým riskom je už vykompenzované tým riskom. A teraz som počúval jeden rozhovor s nejakým hedge fund manažerom, tak oni upgradeovali vlastne čínske spoločnosti, lebo oni už povedali, že to riziko tej čínskej ekonomiky je už zarátané do týchto cien a proste mali by sme teraz vidieť spodok. Pardon, pri čínskych spoločnostiach. Ono to môže byť aj tak, že americká ekonomika pôjde do recesie, a úroky na dlhopisoch padnú, ale čínske spoločnosti pôjdu hore. Môže to byť aj tak, lebo čínska ekonomika bude rásť, NIO bude rásť, dolár klesne, čo bude mať výhody pre akcie ostatných krajín a taktiež úroky na dlhopisoch pôjdu dole, čo zase bude mať pozitívny katalizátor pre akcie tieto rastové, ktoré sú v strate. Takže je to trpezlivosť. Ako som povedal, toto sú proste časy, kedy sa kupujú tie akcie. Hej. Keď to proste padá, keď to klesá, keď je blood on the street, hej, ako to povedal
John Templeton. Michale, chcelo by to, ale pekné reklamy, videl som reklamu od Lee Auto na ledničku v aute a udelali to tak citovie, že tí lidi na to určite reagujú a Lee má veľké prodeje, musí to dobre prodať svoje výhody. Hej, tú reklamu som videl, bola super, určite super, proste tá ukázala, že tá ladnička sa naozaj dá využiť, každá proste, každá veková kategória, každé ročné obdobie, môžeme sme tam vidieť, Starka si tam dávala lieky do ladničky, potom si tam dávali cez zimu teplú polievku, hej, lebo tá ladnička môže aj udržiavať nejakú tú teplotu, takže určite jasné, super, super reklama. Proste Lee Auto má výhodu tú, že je to hybrid. Podľa mňa, ak by boli len elektrické auto, tak by podľa mňa nemali až toľko predaja, lebo ľudia teraz tým, že nemôžu dostať registrácie na, nemôžu zaregistrovať vlastne spaľovacie auto, a taktiež ešte majú to range anxiety z elektrického auta, tak sa stretnú niekde v strede, čo je hybrid, to je Lee Auto. Hej? Ale keď príde proste to, že možno hybridy budú stále, ale že, napríklad to, že hybridy nebudú môcť, už nebudú tak ľahko dostávať tie registrácie, ale nebudú až tak ľahké, tak podľa mňa tie predaje klesnú, hej. Kingpup, problém z NIO nevidím, avšak rastúca konkurencia je v tom, čo vidím problém, ako napríklad Li Auto, BYD, európske značky v Číne a ďalšie, ktoré prechádzajú alebo začínajú s elektro. No. Európske značky v Číne, o tie sa vôbec nebojím, keď sa pozrieme, tak dobre vieme, že NIO má v prémiovom sektore 50% v Šangaji, taktiež sa mi zdá 35% v Pekingu a v týchto mestách. Keď sa na to pozrieme, tak môžeme vidieť, že ten rast týchto prémiových značiek európskych v elektrických v Číne není vôbec dobré. Podľa mňa není vôbec dobré. A taktiež jasné Li Auto, BYD, ale čínsky trh tým, že čo sa stane podľa mňa, tie čínske automobilky ako Li Auto, BYD, XPeng a Zeekr a tieto všetky Aito a tieto všetky spoločnosti nahradia americké auta. Čiže sa to len vlastne nahradí. Čiže v podstate predaje podľa mňa európskych aut sa zmenšia a tie nahradia vlastne BYD a tieto, hej. A jasne, tak konkurencia je tam veľká, ale môžeme vidieť, teraz vám ukážem celkom pekný obrázok na Twitteri som našiel. Už to nenájdem, ale proste bol tam obrázok, že koľko spoločností z elektrických aut vlastne skrachovalo. Čiže tam je to taktiež čas, hej, tam je strašne veľa automobiliek, okolo 200 tam vzniklo, alebo ešte aj viac, 200 elektrických automobiliek vzniklo v tej Číne, takže tie predaje NIO taktiež sú aj menšie kvôli tomu, že tam strašne veľká konkurencia, to je jasné, ale podľa mňa to je len čas, hej, lebo dobre vieme, že strašne ich veľa teraz skrachovalo a tí ľudia proste, ktorí ich kupovali, prejdú na tie spoločnosti, ktoré neskrachujú, čiže ako NIO, XPeng, Li Auto, BYD, Zeekr, a tieto spoločnosti, hej. Takže je tam už konkurencia, ale ja si myslím, že to NIO má na to, aby to proste zvládli, hej. Kvalita auta. A oni robia dobre to, že proste prechádzajú z prémiovej značky na podznačku. Čiže tí ľudia, ktorí nemajú na to si kúpiť tú prémiovú značku, čo ich podľa mňa veľmi veľa, keď sme mohli vidieť, tak sa mi za 200 miliónov ľudí pozeralo NIO deň, na NIO deň. Čiže sú tam ľudia, ktorí podľa mňa majú záujem o tú spoločnosť, ale nemajú 60-70 tisíc alebo 50 tisíc na to, aby kúpili to auto. Hej. Takže keď príde tá poznačka, tak NIO potom začne môže mať predaj alebo bude mať battery swaps, bude mať tieto, že celý tento ekosystém, hej, ktorý proste on ponúka teraz. A príklad ohľadne výmeníku batérie. Lidi moc neví, že když budú mať autopilot a batéria na tom bude húže, tak si môžu výmeníku vymeniť batéria hotovo. Nemusí sa tudíž kupovať novou. Jasné, a tam je to potom o tom marketingu, hej, že proste ten marketing není dobrý, až taký dobrý z tej NIO strany, že proste naozaj NIO má ten benefit a to je veľký problém. To je asi najväčší problém, cena a taktiež tá výkonnosť tej batérie. Dobre vieme, že proste čím dlhšie budete mať tú batériu, tak proste ten výkon sa vám zredukuje. A toto je veľký problém a toto je proste, toto je ten mode, to je ten mode, čo vraví Warren Buffett, čo má spoločnosť, do ktorých by ste mali investora, ktorá bude najviac benefitovať z budúcnosti. Čiže tieto všetky veci sa len ukážu o 50 rokov. Čiže o 5 rokov tí ľudia, ktorí si teraz kupujú XPeng, Li Auto, o 5 rokov už, keď si budú musieť kúpiť nové auto, tak si povedia, aha, už nespravím tú istú chybu, ako som spravil predtým,
lebo 50% alebo 60% alebo 30% po 5 rokoch sa mi zredukovala, proste zredukoval dojazd, tak si už kúpim NIO. Hej? A taktiež vieme, ako Mr. P hovoril, je to, že tam čínska vláda bude vlastne robiť analýzy alebo nejakú tú inšpekciu tých batérií. Čiže keď tou inšpekciou neprejdú tie značky, tie autá, tak proste nebudú môcť predávať tie autá. Hej? Čiže po 5 rokoch, keď vy pôjdete na inšpekciu batérií s vašim autom a neprejde, kvôli tomu, že proste tá batéria je nekvalitná, tak potom musíte zahodiť celé auto, hej, po 5 rokoch alebo po 10, ja neviem. Hypoteticky sa rozprávame, hej. A toto presne nie, problém nebude mať. Čiže tento argument alebo táto výhoda, tento mód príde proste do reality o pár rokov, hej. Takže je to len trpezlivosť, tá spoločnosť je dobrá. Ja proste, kebyže to není Čína, tak dobre vieme, že tá spoločnosť je oveľa vyššia, a kebyže to není Čína, tak taktiež ja tam dám strašne veľa peňazí, oveľa viacej ako mám teraz, ale taktiež musíme byť inteligentní a musíme rátať s tým geopolitickým riskom, hej, ako sme videli ako sme videli s Gazprom. Ja som mal Gazprom tiež a proste teraz ho nemôžem ani predať, ani nedostávam dividendy za to, ani nič kvôli tomu, čo sa vlastne kvôli tomu geopolitickému a vlastne tým problémom, hej. Na Tersia. I'm gonna finish it soon. Dobre, takže nedostal som sa ani k tomu, čo som sa chcel dostať. Chcel som sa dostať k inflácii a vlastne môžeme sa ešte pozrieť v rýchlosti na NIO, nejaké tie moje predikcie. Čiže môžeme vidieť, NIO doručil 55 432 aut v treťom kvartáli. Kebyže rátame 42 tisíc priemerná cena za jedno auto predaná, tak ich revenue za auta by bolo okolo 2,3 miliardy. V druhom kvartáli to bolo 990 miliónov, v prvom kvartáli to bolo 1,3 miliardy a 2,1 miliardy sme mali v štvrtom kvartáli, čo bolo najväčšie do tohto kvartálu, čo bude 2,3 to, aké budú mať priemernú cenu za jedno auto. Hej. Potom rátam okolo 250 miliónov taktiež other revenues, ktoré by mohlo byť podľa mňa. Dobre, vieme, že tie telefóny predali, všetky predali za týždeň, dva, taktiež máme proste tie ostatné predaje, čo by mohlo byť okolo 235-250 miliónov, čiže okolo 2,5 miliardy by mohlo mať NIO, hej, za celé ich revenue, za celé ich tržby. Dúfam, že to vidíte. Takže keď rátame, dobre vieme, že povedali, že ich, toto sa mi nepáčilo taktiež, že povedali, že dúfajú, že we hope we gonna have 10% margin. Toto sa mi nepáčilo, lebo povedať na konferenčnom hovore nie je dobré. Určite je lepšie povedať, myslíme si, že budeme mať, alebo sme presvedčení, že by sme mali mať, ale nie, že dúfam, budem mať, to určite nie je dobrá retorika určite. Takže bojím sa toho, že nebudú mať dvojcifernú hrubú maržu, ako to povedali, ale keď rátam, že budú mať, tak ich hrubý zisk bude okolo 257 miliónov a teraz mali 12 miliónov, predtým mali 23 miliónov, čiže preto tá akcia išla dole, ten hrubý zárobok bol strašne malý. A taktiež, keď rátame okolo tých 480 a 400 miliónov na prevádzkové výdavky, tak budú mať stratu okolo 622 miliónov, určite je to veľa, jasné, že je to veľa, alebo je to menej ako 833 miliónov, menej ako 1 miliarda v 4. kvartáli, hej, aspoň dúfam, ak tieto predtým výdu. Takže a vtedy by sa tá akcia mohla teda zlepšiť. Kdyby Čína vojensky napadla Tajván, mielo by to najspíše veľké negatívne dopady na čínske akcie, čo si o tom myslíš? Určite áno, podľa mňa sa to nestane, ale určite áno, to bude mať veľmi veľké dopady na čínske akcie. Kde sa podívame na aktuálne dení ve svete, ako Ukrajina, Rusko, Izrael, Palestína a jak na to reagujú USA, ktoré sa do všeho vždy rada plete, je to jeden veľký otáznik, čo si o tom myslíš, díky. Kde sa podívame na aktuálne dení, ako som povedal, hej, tá nechcem ísť veľmi do tohto, lebo toto je veľmi kontroverzná téma, ale dobre vieme, že Amerika sa živí na tým proste, na týchto veciach, na týchto krízach, na predávaní zbraní, hej, do Ukrajiny poslali toľko zbraní, čiže tie zbranie, dobre vieme, tieto
spoločnosti, ktoré vyrábajú zbranie, išli hore, lebo tam sa to všetko recykluje, staré zbranie sa tam dávajú, potom sa kupujú nové, Izrael proste kupuje zbranie taktiež a určite sú tam aj iné geopolitické záujmy, ktoré proste či Amerika chce využiť, určite aj Čína, Rusko, proste Irán a všetky tieto krajiny, takže je to jeden boj, je to jeden boj pre proste nerastné suroviny, pre územia a pre proste recykláciu starých zbraní. A takže neviem, aká bola otázka, čo sa stane s akciovým trhom. Akciový trh, kým sa Amerika do ničoho nepustí fyzicky, tak si myslím, že sa nestane nič. Toto je ešte lepšie pre Ameriku, lebo ju to benefituje vlastne z toho, že ona zásobuje všetky tie veci a tie spoločnosti v Amerike na tom benefitujú. Dobre vieme, že na tom benefitovali prvú svetovú vojnu, dobre vieme, že na tom benefitovali druhú svetovú vojnu. Najprv na tom zarobili a potom sa do toho pustili aj o pár rokov neskôr. Takže neviem, čo bola otázka. Ak bola otázka tá, že čo bude s akciovým trhom, tak ja si myslím, že ak sa fyzicky do toho Amerika nepustí, čo si myslím, že sa nepustí, lebo to by bol veľmi veľký problém, tak akcie podľa mňa nebudú mať až taký negatívny na to úpad. Takže koľko sme tu? Hodinu. Dobre, ešte mi dajte nejaké otázky. 45 ľudí, prosím, dajte like, ak teda sa vám toto páči. Napíšte mi, aké témy chcete vidieť. Či sa vám to páči, či nie. Dajte mi nejakú otázku a taktiež vás poprosím, ak sa vám toto páčilo a veľa vecí ste sa dozvedeli. Jasné, chodím z jednej témy do druhej a snažím sa všetko okolo toho, ale keď si toto všetko pozriete, tak ja si myslím, že sú tam dobré názory alebo teda informácie, ktoré by ste si mohli zobrať a niečo sa nové naučiť. Tak by som vás chcel poprosiť, aby ste to zdieľali potom, ako sa skončí stream, aby to videlo čo najviac ľudí, aby sa niečo naučili, tí, čo investujú do Nia, alebo sa boja o Číny, alebo proste chcú počuť len môj názor, alebo proste chcú sa naučiť niečo o investovaní. Takže ešte raz, napíšte mi niečo, napíšte mi, ešte tu môžeme ostať 15 minút max. Baby, 15 minutes, yeah? Priateľka to dole pozerá a počujem sa. Ale má to asi 10 sekundové oneskorenie. NIO je dole 6-7%, Palantir 2-3%, SoFi 6%, Diocian 4%, PAD 2%. Napríklad Celsius, hej? Keď sa pozriete, Celsius je hore 0,17%. Hej, tá spoločnosť proste je nadhodnotená, ale rastie 120-130%. Ja som túto spoločnosť kupoval za $90, teraz je 174 a vtedy bola nadhodnotená. Hej, ale proste to nadhodnotenie musí byť odôvodené. Hej, čiže argument, keď mi niekto povie, že spoločnosť je nadhodnotená, tak tam chýbajú proste detaily ďalšie. V Číne je polovina svetovej výroby a stále roste, když G7 stagnuje. Môže USA ako první kolabovať? O tomto som rozprával, Peter, ak si tu nebol, asi niekde v strede tohto kanálu. Ja si myslím, že Čína z dlhšej doby od tých 5 do 20-25 rokov si myslím, bude určite lepšie na tom ekonomicky a taktiež silovo ako Amerika, lebo Amerika, dobre vieme, že proste ona musí, ona proste tým, že ona neriešila tieto problémy, a to je to, toto je sranda, proste ten argument Číny, že Čína proste robí, napríklad dáva nejaké tie regulácie na tieto, na Alibabu a na tieto všetky spoločnosti, ona týmto vlastne reguluje tú ekonomiku tak, aby sa nestalo to, že tá spoločnosť bude príliš veľká na to, aby potom vlastne spravila veľký problém v tej ekonomike, v tom systéme. Hej? Alebo taktiež, keď tam majú problém, tak napríklad, čo teraz Čína mohla spraviť? Ona mohla dotovať ten systém, ten sektor nehnuteľností, aby vlastne, ako sa to povedala, kick can down the road. Hej? Že proste vlastne to posunula ďalej ten problém. Hej. Toto sa Čína nesnaží spraviť, ale Amerika to robila od roku 2000, kedy proste mali tam dotkom bublinu a odvtedy sú nízke úrokové sadzby a každá jedna kríza sa fixuje, sa
opravuje len tým, že sa tam natlačí viacej peniazy do toho systému, ale neopraví sa ten fundament toho problému, tento gro toho problému. A toto Ameriku niekedy dostihne. A práve preto Amerika, podľa môjho názoru, benefituje len na tom, preto proste tí demokrati musia otvoriť tie borders, vlastne tie hranice. Prišlo 7 miliónov ľudí tam za Bidena, prišla tam lacná pracovná sila, budú musieť znížiť úrokové sazby, budú musieť brať ropu zo Sýrie a z týchto oných, aby proste vedeli pokryť tú ich ekonomiku, ten rast proste. Toto je môj argument, určite tam aj niekto druhý argument, ale keď sa pozriem na tieto všetky čísla, tak toto mi proste tie čísla ukazujú, že proste tá ekonomika len na tomto funguje, proste na nízkych úrokových sazbách, na lacnej pracovnej sile. A toto nemôže byť proste do nekonečna. Toto je multilevel marketing, toto je postavené proste na tom druhom človeku, ktorý príde, aby proste do toho systému dal viacej peňazí, ale ten systém už bude kolabovať proste. Ten systém není na silných základoch proste. Ako si povedal, proste polovina výroby je v Číne a taktiež tá technológia tým, že teraz napríklad Biden blokoval výrobu čipov alebo predaj čipov, teraz sme počuli Nvidia má prestať začať predávať čipy do Číny. Týmto vlastne oni tú Čínu vlastne robia samostatnou. Hej? Čiže ona už vôbec nebude Čína nebude proste závislá na Amerike a na týchto proste technológiách, lebo tú technológiu závislá. Richard, ďakujem. A závislá na tom západe, hej, bude proste sebestačná. Toto je najhorší prípad, ktorý sa môže proste Amerika a západu stať, lebo keď Čína bude samostatná, tak potom naozaj už a tú Ameriku a tu ten západ nebude až tak potrebovať. Akože bude potrebovať, ale taktiež čím horšie je to na západe a v Amerike, tak tým viac budú oni Čínu potrebovať, hej. Alebo aspoň ten východ, tú lacnú pracovnú silu, tie lacné peniaze, tieto veci, aj tú lacnú výrobu, aby proste tie ceny boli lacnejšie, lebo keďže sa to vyrába v Amerike, tie ceny sú bola drahšie, tá inflácia by bola väčšia, taktiež tá ekonomická aktivita by bola slabšia. Takže ja si myslím, že Amerika nie je na tom až tak podľa mňa dobré, ako sa to rozpráva, hej, že Amerika nikdy nemôže skolabovať. Dobre vieme, že každá jedna veľká ríša, každá jedna veľká ekonomika padla a nahradila aj druhá. Takže nemôžeme byť naivní a nech sme stranní alebo nech sme proste biased, ako chceme. Ale keď sa pozrieme na tie čísla, keď sa pozrieme na históriu, tak ani jeden človek, ktorý proste vie tieto veci, mi nemôže povedať, že sa to nemôže stať. Lebo to podľa mňa nič nie je 100%. EU je pred kolapsom, kdy asi nastane. Tak podľa mňa už nastáva pomaly. A len aký veľký, to záleží proste na tom, ako proste sa budú tieto politické strany, zákony vyvíjať. Hej. Vidíš reálne v Európe ten NIO battery swap s európskou mentalitou, si NIO koleduje o problém s reklamáciou. Nikto sa o tú batériu nebude starať ako svoju. Tak tam sa nemá čo o ňu starať. Hej. Tam, keď si vymeníte tú batériu, tak proste vy ju použijete za deň, za dva, za tri alebo za týždeň ju vymeníte a tam sa nemáte ako ňu starať, hej? Lebo tá batéria sa pomaličky nabíja, čiže je kvalitnejšia v tom výmeníku batérie a tým jasné, keď ju nabíjate doma, tak ju môžete trošku poškodiť, ak ju nenabíjate správne, ale ak si ju vymieňate, čo určite to budete využívať, ak platíte ten BAS program, tak tam vlastne ju nemáte ako podľa mňa poškodiť, hej? Čiže ja si nemyslím, že by podľa mňa to mohlo ísť, keď to ide v Číne, aby to mohlo ísť aj v Európe, aj v Amerike. Určite tá byrokracia je väčšia v Európe, čiže to ide pomalšie. Ale podľa mňa to môže byť. Takže závislá, jasné, Richard, ďakujem ti krásne. Mohol si byť trošku rýchlejší, ale nie, ďakujem. Dobre, takže
Chlapci, končíme. Ďakujem vám krásne. Pokecali sme si dobre. Povedal som 15 minút. Ešte raz, ďakujem krásne. Každému jednému ďakujem za podporu. A poprosím vás o like, poprosím vás, keď toto skončí, tak by ste to mohli zdieľať. Možno s niekým, o kom by ste si mysleli, že by ho to mohlo zaujímať. O Niovi, o Číne, o ekonomike, o geopolitike, o týchto veciach. Ak sa vám video páčili, ak sa vám nové video páčilo, tak dajte like aj na tom, určite pomôžu tieto veci. Díky. Pekný večer ešte, Peter. Ďakujem krásne. Takže ďakujem vám ešte raz krásne. Pekný večer. Prajem vám. A Peter, Mankora, ako sa dá staré batérie vymeniť, nejaký robot, ty ju vyjazdíš, zoberieš na bytu. To som rozprával. Hej, nie je tam veľmi asi, ako sa o ňu starať. David Hamran, čau. Čaute, ďakujem krásne, vidíme sa. Jakube, ďakujeme. Ja vám ďakujem za podporu, veľmi si to vážim. Takže vidíme sa na budúcu stredu alebo v útorok, neviem ešte presne kedy. Majte sa krásne, čaute.